Prečo ste sa rozhodli podnikať? Dôvodom, prečo som sa rozhodol podnikať, bolo niekoľko. V prvom rade som sa ukázal nové myšlienky a nové nápady mladým ľuďom a predviediem, ako by sa dali technológie a robotické systémy využiť v bežnom živote. V druhom rade, vďaka výskumu, výrobe a predaju, som chcel svoje technológie a produkty priniesť širokej verejnosti a poskytnúť im riešenia ich problémov v každodennom živote. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Pri mojom podnikaní som sa nestretol so žiadnymi problémami, keďže s vrcholovým manažmentom dbáme na to, aby žiadne nevznikli a v prípade, ak vzniknú, minimalizujeme ich dopad na naše podnikanie. Podnikanie by mi najviac uľahčilo, aby na slovenskom trhu bolo viacej šikovných a inovatívnych mladých ľudí, ktorí by spoločne so mnou chceli vytvárať nové produkty a nové technológie. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Mojím cieľom nie je len spájať kreativitu a technológiu, ale zveriť realizáciu mojich myšlienok do rúk mladým ľuďom, ktorí spoločne ako my chcú zmeniť spôsob zmýšľania.